Vilma do Billy Boys. Koko zarobenej dočka, jak mám jau. CK. Můj zlatý, no ty máš krásný mopedíček, ale daj ho sem, ty potkan. Já jsem... Ty koko... Jako? Smrt. Ty koko... No ale 4 sekundy mám. No, teraz ma to vykoploutal. Tak dáme Vilmu a potom Kupra. Vilma došla z dovolenky. Ale ne, toto je Vilmovský. A vidíš, že hlavu... Nejde dať. Povedz vnúčik, kým to nebude sedieť. Vnúčik, joj. Máš to tam. Joj, Serus... Ne. Serus vnúčik, no ako sa máme? Tak, dobre. No, takže tú telefón nekúpim? Jaj, lebo ono to je v úplnom... Ja to jem, ja musím ukradnúť auto, ale to nebaví chodiť pešo. Môj zlatý, no ty máš krásny mopedíček, ale daj ho sem, ty potkan. Ja sú... Ty koko... Jako zahodila... Čo ti jebe? Čo ti jebe? Dobre, dobre, Vilma, nezdá sa, dobre ho zahodila. Vilma do Billy Boy. Preboha! Preboha! Čo sa de... Jau! Jau! To čo je? Preboha! Ste v poriadku, vojaci? To oblast, jo, okamžite. Ale ja som ranená! Čo ti je... Čo robia tí policajti? Jezus, to je hudbička! No Serus môj, kopsi, ahoj, ahoj! Či to čau? Serus môj, aký máte batoh, vy ste školáci? A ty si vojak z armády! Maršal, ježiš, tak to... Tak, no tak plukovník, maršal, tak rozhodný. Tešíma, salúd, salúd, tešíma, mojko. No očúvajte, chlapci moji, jedna taká vec. Ja by som potrebovala pojičať 2000 penáškov na moped, máte? My ti ten moped kúpime. Ale neboj auto, vážne? Ty kokos! A toto je tvoje autíčko, to je to elektrické, ne? Tá ona. Tensla, či ak sa to volá, ne? Tensla. Či to není ono? Čo, prečo zmiz... Ty kak! A... Prečo mám toľko... Ja som Vilma! Vilma sa volám! No poď, povozím ťa! Sus do piči, však tu je plno! No poďme, oni ma poznajú, dneska ma už vyberiť. Ak vy ste milodárni, všetci idete sa roztrhať zem, naočúvajte, potrebujem prefarbiť tátoša. Vybavil ma, no? Obi dva ma vybavili. A ja ešte ich vybavím. Ale to už na potom si nechal. To bude nos vašo, teda... No poďme motoričku prefarbovať, ukáž. Za mňa to dozadu? Ne, tam nechcem také pičo. Všetko aerodynamik, kufrík! No jeb na to, to mi tam isto nahoď. No, teď je to za skoro 10 000. No, počkať. No, poradečko. Dám to ešte ako predtým, no, zaplatíš to. Počúvajte, jeden si ja skontrolovať ten svoj moped, lebo tak dlho to tam nakladá do toho tabletu, sa mi to nezdá, jen takého hajzla. Vy ste jeho zamestnávateľ? No, tak ho vyhod okamžite do Krista a ja ti ten budem také si tu nafarbím všetko ti tu, ne. Není problém, babi, není problém. Som tu, one, že dve hodiny čakal. Čakala. No počúvajte ma, vy ste, ne, antenky mi daj do Krista, čo som, one GPS zaradené, satelit. Nedám antenky. Nesem, takto je to výborné, tá kufrík. A počúvajte, jak to, že vám sa podarilo tam dať farbu a tomu mladému ne? No to ťažko říct, to je tady nové, ešte sa zaučuje, tak... No tak ja by som akože bohužiaľ ani nezaučila rovno, ale to ste vy, no ne, však pohode vám to išlo, musíte sa zaučiť ešte. No, dobrý, takže ešte raz. Takže takto, že... Jako! Tak, presne. Ale musíš rýchlejšie. Rýchlejšie? Tak dočkaj. Tak, hej. Jako! Smrt. Yeah! Ty koko, to bol nejaký spodný na bradu, normálne. Mike Tyson, hned ho vybavilo. Páčilo mám urobiť trezor, a čo to tam budem páčiť? Jasne, nezadrožná babka. Keby náhodou, že sa ti to nepodarí, tak dokážeš to asi aj vypáčiť. Dobre, a je nejaký dobrý bankomat taký, že sa rýchlo dá utéz otál, alebo schovať aspoň? No počúvaj, tak pomeň do Sandy, do Grape Seedu. No? Vieš, kde je Grape Seed? No to je tam na videjku.
No, grape seed tam. Ale zbraň by to chcelo. Pozrite sa, koľko mob... Ja som spustil nový trend. To nie sú motorky, to sú normálne mopedy, skútre, čekuj to. To je skúter, chápeš? Jeden, druhý... Mohol by dojsť Markus. Marcelko. Vilma a Marcelko. Flashback. Ty svinie stará, vole! Však čo robíš? Dávaj pozor! Dávaj pozor! Čo ty svinie, ty už chcel dojsť s kurvárou hlavou, ty vole, do prdele! End of flashback. No pripravený? Začni úplne. Dobre, ideme. Pome. Rukám! Ruky okážete hore, hajzel! Ruky! Nikto sa ani len nepohne. Počúvaj, môj dudo, ja tu mám skladať dáky od tlačiek. Jak to mám vyskladať? Ríkaj mi rýchlo. Čo to vyzrobíš? No ale hovor mi, však mi to vysvetli. Musíš nájsť 4 dieliky, čo no? Podľa toho fingeru. Okej, 4 dieliky podľa fingeru. Dobre, dočkaj, môj zlatý. Dočkaj. No, mám 4, no a potom čo? Ktoré sedia s tým. No a potom... Oni musia sedieť, hej? No. A keď nesedá? Keď nesedia, tak... neviem. Zatiaľ vždy sedeli. Musíš tam vybrať také, ktoré... A už dobre sedeli, a dobre, ticho, teraz ďalšie musím, rýchlo, ticho. 4. Tebe, tak to nestíhame. Aj stíhame všetko. No ale 4 sekundy mám. No, teraz ma to vykoplo, tal. Poďme preč, ideme na nimi. Počkaj, otvorím to, páčujem to. Bereme, hej, počkaj. Dobre, mám to otvorené. Poďme, ber. Máme za chvíľu, poďme. Berem všetko, háčem do kabele. Počkaj, teba nikto nebude podozrívať, pohoda. Poďme, prečo? Poďme, Vilma. Do posledného centu! Serus, Mojko! Sadaj. Poď, Vilúška. Ja to musím tabom potvrdiť, aha. Bože, ja som degeš. Nerob. No, a som v piči. Kurva, zasekol som sa. No, no mám problém, môj zlatý. Jaký problém? No, mopedík mi zdechol a som v nejakej prekope niekde v plote pod takým mostom veľkým, jak je farma kúsek. Už lížiť piesku. Dobre. Poď, lebo ja nemôžem. Poď. Fakt nemôžem. Tak ja budem. No dobre. Tak ne. No rýchlo, však nás tu vidia. Kam ideš? Na cudzí pozemek, jebti. Ty si blázen. Víš, akí magory tu bývajú na takýchto pozemkoch? Kristu šáska dolina, bež preč. Dobre, kam ďalej? Tam ešte jeden, ne? Môžeme. Budem strážiť. Dočkaj, zatiaľ nakúpim. Zdravindo. Teta. Jaj. Vyberať, teta. Jezus, idem. Dobre, pove. Pripravené je. Všetko. Otváraj, Mojko. Otvárame kasino. 51 litrov tebe je! Vyberaj teta, z tohto ti už nedám ale. Rýchlo, sákaj to dnu! Ak by došli pedečka, tak rýchlo do obchodu a schovať si to tam. No a nemám asi účet bankový. Aj. Takže otál to do banky, rovno spravím prvý vklad, dostaneme aj vkladnú knižku, aj poistenie. No tomu ver. Rovno... Ty koho, rýchlo! To sme vybavení, to už dojdu. Poď, rýchlo, už tam toho není veľa. Dobre, na to bohe. Bež, tetula. Beháme do Krista, rýchlo. Poď! Koko, zarobené, dočkaj! Jak mám ja! Počkaj, tetula, sa rýchlo zoberiem, hej? Nerva, ty priebaný. Však sem tu jasný, že keby som tam bola pripúšala. Ceka. Dobre ma tam vykotilo. 43 000, let's go chat. Tu máš. Potom... musíme skúpiť ešte páčidla. 61 litrov chat? Zarobené. Myslíte, že mi ešte urobá vodičáky, aj keď som taká staršia? Jasne. Áno. A však ja som sa rovno do účtu prihlásila, či? No, akože ak... no, tak asi to máš pripravené, pohodička. No, počúvaj. Krása, vložené všetko. Dobre, Vilmena. No, ďakujem krásne, však ozvem sa, keď nebudem telenovelku pozerať. Maj sa teda, teta. Dík, stará.
Nech sa ľúbi. Majte sa, fešáci. Čaute, čaute. Dáme ešte. OK, chat, tak to máme za sebou. Čo vy na to? Ako Vilma? Ľúbilo sa vám? Fajn. Dobre, chat, moc. A my sa vidíme zajtra. Zajtra už bude Cooper. Majte sa krásne. Vidíme sa na ďalšom streame. Pa, pa.